Statix je určená pre stanovenie odolnosti múriva v tlaku na základe zadaných parametrov. Skladá sa z niekoľkých sekcií a funkčných prvkov. V hornej časti okna sú tlačítka určené na prácu so súbormi. Pod ním je pás tlačidiel slúžiacich ako sprievodca v programe. V najväčšej časti okna je zadávací a výsledkový formulár. V spodnej časti sú informačné údaje o programe a tlačítko slúžiace na aktiváciu programu. Program pracuje v základnej verzii v móde Light, takisto pracuje aj na našich web stránkach v móde Light. To znamená, že je možné zadať všetky údaje do programu. Program je plne funkčný, avšak údaje zadané a výsledkové je možné zobraziť iba na obrazovke. Nie je možné tieto dáta uložiť na disk ani vytlačiť. V prípade záujmu je možné program aktivovať s tlačením tlačítka aktivácia, kde je potrebné zadať sériové číslo programu. Pre obdržanie tohto sériového čísla je potrebné na našich stránkach sa zaregistrovať v krátkom registračnom formulári, kde na vami zadaný e-mail sa automaticky vygeneruje a príde toto požadované sériové číslo, ktoré zadáme do programu a s tlačením tlačítka aktivovať sa sfunkčnia všetky funkcie tohto programu. Po registrácii a následnej aktivácii sa mi sprístupnia všetky funkcie programu. V hornej časti pribudlo tlačítko Moje výpočty, kde pomocou tlačítka importovať môžem klasicky vo Windowsovskom prostredí pracovať so súbormi a zvoliť si niektorý zo súborov určený na importovanie. Po importácii pomocou tlačítka Zobraziť načítam tieto data do programu a je mi umožnené s nimi ďalej pracovať, to znamená modifikovať ich, uložiť modifikáciu, prípadne aj vytlačiť výsledok. Po jednotlivých častiach programu sa môžem pohybovať pomocou tlačidiel v hornej časti menu, ktoré sú aj sprievodcami výpočtom. Prvé tlačidlo údaje o projekte má identifikačný charakter. Okno sa skladá z viacero častí, kde napríklad môžem vyplniť údaje o stavebníkovi, realizačnej firme, autor výpočtu. Takisto je tu pomocná časť identifikačná, kde sa zobrazuje verzia projektu a pre mňa pomocný údaj, o aký výpočet sa jedná. Všetky polia sú nepovinné, závisí odo mňa, ktoré polia vyplním, avšak tieto vyplnené údaje sa neskôr zobrazia v tlačenej podobe. Tlačítkom uložiť a pokračovať vlastne data zadané v tomto okne sa uložia a môžem
pokračovať vo výpočte v ďalšom kroku. Ako príklad výpočtu som si zvolil bytový dom Alex, spracovaný komplet pre systém ITONG. V reze vidíme, že má jednoduchú strešnú konštrukciu z dreveného krovu, pod ktorým sa nachádza stropná konštrukcia ITONG Classic hrúbky 250 mm. Je to malý bytový dom so 4 podlažiami, kde zaťaženia sa mi prenášajú až po základy. Vo výpočte je ukázaný výpočet vlastne vnútornej nosnej steny hrúbky 250 mm, kde počítam pre zaťažovaciu šírku múriva 1 meter, čiže 1000 mm, a zaťažovaciu dĺžku je to vlastne polovica rozpätia priľahlých stropov, v sumáre 3787 mm. Dostávame sa opäť do programu Statics, kde ideme zadávať zaťaženie pre môj zvolený bytový dom. Zaťaženie zadávam od strechy až po posudzované podlažie. V závere dostanem sumár mnou zadaných zaťažení. Strecha je relatívne, zadanie vyžaduje najviac údajov, preto si ju rozoberme podrobnejšie. Ostatné podlažia sa zadávajú analogicky. Najprv musím však zvoliť druh zadávanej konštrukcie. Celé toto sa mi deje pomocou rozbalovacích tlačidiel. Napríklad strecha môže byť plochá alebo šikma, stropy pod strechou, buď je to trojica stropov ITONG, alebo prípadne iný strop, keramický alebo betónový. V mojom prípade strop pod strechu tvorí ITONG Classic hrúbky 250 mm. Podobne zadávam, či nad týmto stropom sa nachádza veniec alebo nenachádza. Je to zvyčajne veniec pod pomúrnicou, čiže v mojom prípade sa tento veniec tam nachádza. Veniec pod stropom sa mi nenachádza a volím v ďalšom múrivo, ktoré buď tvorí podkrovnú časť, čiže je nad stropom. V mojom prípade pre vnútorné stredové nosné múrivo volím z rozbalovacieho zoznamu ITONG P4 500 hrúbky 250 mm. V tomto okne mám ponúknuté všetky druhy múriva ITONG a silky. Môžem však zadať aj vlastný druh iný múriva. V tomto prípade v ďalšom budem musieť zadať aj ďalšie doplňujúce údaje. Podobne zadám z rozbalovacieho okna aj múrivo pod touto stropnou konštrukciou. Po stlačení tlačítka uložiť a pokračovať sa mi údaje tieto preddefinované uložia a dostávam sa do sekcie zadávania číselných údajov. Zadal som šikmú strechu, kde musím zadať vlastnú ťaž krovu, krytiny a samozrejme náhodilú zložku ťaže snehu. V hornej časti zadávam zaťažovaciu šírku konštrukcie. V predošlej sekcii sme videli, že je to 1 meter
a zaťažovaciu dĺžku 3780 mm, ako bolo ukázané v predošlej sekcii. Múrivo nad stropnou konštrukciou nemám, preto je tu zadaná 0 metrov. Avšak mám veniec nad stropom, ktorý tvorí vlastne podklad pod pomúrnicu. Zvolil som výšku 250 mm a šírku venca 350 mm. Stropná konštrukcia pod strechou, je to vlastná ťaž stropu Ytong Classic, stále a náhodilé zaťaženie, ktoré je voliteľné. Múrivo pod stropnou konštrukciou tvorí Ytong P4 500, kde sa mi dosadí jeho vlastná objemová hmotnosť. Veniec pod touto stropnou konštrukciou som definoval, že nie je, čiže jeho objemová hmotnosť sa mi tu dosadí nulová a výsledné zaťaženie je takisto nulové. Týmto som skončil zadávanie údajov pre oblasť strechy a tlačítkom pokračovať sa dostávam na zadávanie údajov pre nižšie konštrukcie. Dostávam sa do sekcie zadávania údajov pre typické podlažie. Druh konštrukcií, ktoré zvolím, je analogický, ako som zadával pre oblasť strechy. Zadávam tu však použitý strop v typickom podlaží z rovnakého rozbalovacieho zoznamu, kde v mojom prípade volím strop Ytong Classic hrúbky 250 mm. Rovnako volím múrivo použité v tomto typickom podlaží pre posudzovanú stenu. Je to znovu Ytong P4 500 hrúbky 250 mm. Rozbalovací zoznam, z ktorého tieto múrivá volím, je rovnaký ako v predošlej sekcii. Volím, či sa v oblasti stropu nachádza veniec alebo nenachádza. Je v úrovni stropu, preto zaškrknem áno. V poslednom okne zadám počet typických podlaží, v mojom prípade sú to 2. Po stlačení tlačidla uložiť a pokračovať, klasicky sa mi zadané údaje uložia a pokračujem zadávaní číselných hodnôt pre mnou zvolené konštrukcie. Prenáša sa mi tu zaťažovacia šírka, hodnota, rovnako aj hodnota zaťažovacej dĺžky pre môj posudzovaný múr. Vlastná ťaž stropu Ytong Classic je predefinovaná, no a doplním iba stále a náhodilé dlhodobé zaťaženie. Výška múriva v tomto podlaží je 11 radov, 2,75 metra. Veniec v úrovni stropu je železobetónový výšky 250 mm a šírku som si zvolil 350 mm. Súčinitele zaťaženia rovnako volím a zadávam hodnotou 1,35, ako mi prikazuje eurokód číslo 1 pre eurokód číslo 0 pre kombinácie zaťažení.
Prenášajú sa mi tu rovnako údaje zaťažovacej šírky a zaťažovacej dĺžky, ktoré takisto môžem v priebehu zadávania zmeniť. Po stlačení tlačidla pokračovať sa dostávam do sekcie posudzované podlažie. Rovnako v časti posudzované podlažie zadávam druh stropu z rovnakého rozbaľovacieho zoznamu, druh múriva a samozrejme veniec, či sa mi v konštrukcii nachádza alebo nenachádza. Po stlačení tlačidla uložiť a pokračovať zadávam rovnako údaje, ktoré boli aj pre typické podlažie. Takže výška mojej konštrukcie je 2,75 m, výška venca 250 mm, šírku som zvolil 350 mm a samozrejme podľa eurokódu 0 kombinácie zaťažení je súčiniteľ zaťaženia definovaný hodnotou 1,35. Stlačenie tlačidla pokračovať ma automaticky prepne do sekcie sumáru zaťažení, kde dostávam v časti okna sumár typických podlaží plus strechu a v sekcii posudzované podlažie sumár zaťažení v tomto podlaží. Tuná pre obvodové múrivo volím aj hodnotu zaťaženia vetrom, pre vnútorný múr je táto hodnota nulová. Stlačením tlačidla pokračovať vlastne automaticky sa prepnem na výpočet odolnosti múriva. Horné navigačné tlačidlá mi umožňujú prepínať sa v programe na ľubovoľnú časť zadávania zaťažení, kde môžem tieto následne korigovať v prípade potreby. Dostávam sa do sekcie výpočtu odolnosti alebo únosnosti múriva, kde z rozbaľovacieho zoznamu rovnakého ako v predošlých častiach zadávania zvolím počítané múrivo a zvolím voľbu súčiniteľa pre účinnú výšku steny podľa eurokódu 6, v mojom prípade je to 1. Tento súčiniteľ mi vlastne definuje typ spojenia stropnej konštrukcie s priľahlým múrivom. Po stlačení tlačidla uložiť a pokračovať sa mi mnou zvolené údaje uložia a pokračujem v zadávaní číselných údajov, kde zadám alebo z predošlej časti sa mi prenesie údaj o zaťažovacej šírke múriva, výške múriva, úložnej šírke stropu a súčiniteľa vzpernej dĺžky. Prenesú sa mi sem aj údaje z predošlej sekcii zaťaženie, ak som ju predtým absolvoval a zadal. Ak nie, umožňuje aj tento program, že celú časť
zaťaženie preskočím a počítam rovno odolnosť steny, vtedy tieto údaje musím doplniť, a to tak, že pomocou tlačidla manuálne sa mi zmenia tieto okienka na editovateľné a môžem sem zadať mnou definované hodnoty. V sumáre sa mi vypočíta vlastne pre zadané múrivo výsledné zaťaženie charakteristické a návrhové pre toto múrivo. Prenesie sa mi sem aj časť zaťaženia vetrom, ktorú ešte stále môžem manuálne zadať iné hodnoty. Po stlačení tlačidla pokračovať vlastne prichádzam do sekcie vlastného výpočtu odolnosti alebo únosnosti múriva, kde sa mi spočítajú súčinitele Φ korekčné. V týchto prázdnych okienkach môžem zadať ešte doplňujúce excentricity, prípadne momentové namáhania v múrive. Môžem zadať aj prídavnú excentricitu od dotvarovania. V spodnej časti okna obdržím vlastne návrhovú hodnotu pevnosti múriva. Pre klasické murovanie mi vyhovuje pre mnou zadanú pevnosť malty 5 megapaskalov. Vlastne normalizovaná pevnosť murovacieho prvku 5,5 megapaskalov. Pre múrivo murované na tenkú škáru potom 4,52 megapaskalov. Z toho mi vyplýva najnižšia normalizovaná pevnosť murovacieho prvku v tlaku 4,2 megapaskaly. Pre túto hodnotu mám tu spočítané potom odolnosti, respektíve únosnosti daného múriva. V prípade, ak je murované klasicky, čiže na hrubo vrstvu maltu. A takisto tu mám odolnosti rovnakého múriva murovaného lepidlom na tenkú škáru. Po stlačení tlačidla pokračovať vlastne sa dostávam do sekcie sumáru. V sekcii sumár obdržím pre zadané zaťaženie vlastne výsledok posúdenia pre klasické murovanie a posúdenie múriva na tenkú škáru. Vidíme, že múrivo v triede P4500 mi pre tento múr nevyhovuje v žiadnom prípade. Preto musím vlastne zmeniť druh múriva. Urobím to tak, že v sekcii výpočtu odolnosti vlastne zmením druh múriva na napríklad P4 550 alebo P6 650 hrúbky 250 mm. Takže volím najbližšie možné druh múriva P4 550 hrúbky 250 mm. Preklikaním sa cez tieto zadávacie údaje, ktoré ostali zachované, dostanem vlastne výsledok
kde mi tesne nevyhovelo tento druh múriva v strede pri posúdení v strede výšky steny, takže musím znovu v sekcii pre výpočet odolnosti zvýšiť triedu múriva až na P6 650 megapaskalov. Takže pri uložení a pokračovaní pri zachovaní predošlých údajov sa dopracujem k výsledku, kde toto múrivo mi vyhovuje pre všetky kritéria. V hornej časti tohto okna vidíme, že sú tu prenesené údaje, ktoré som zadal v sekcii údaje o projekte. No a z tejto časti vlastne môžem tieto dáta uložiť, to je export dát, kde sa mi vlastne podhodí datový súbor alebo názov tohto súboru, pod ktorým chcem tieto údaje uložiť. Tak uložím bytový dom Alex vnútorná stena P6 650. Rovnako môžem obdržať pomocou tlačidla Export DOS-X výstupný tlačový formulár vnútorná stena P6 650. Dostávam klasický wordovský formulár alebo protokol o výpočte. Takže vo verzii 2 po zmene hrúbky múriva sa mi prenesú všetky predtým zadané údaje, kde jednoduchým preklikaním cez sprievodcu programu sa dostanem na typické podlažie, kde automaticky mnou zvolené druh múriva mám podhodený, môžem ho samozrejme zmeniť v sekcii zaťaženie, uložiť a pokračovať znovu. Všetky údaje pre typické aj posudzované podlažie mi ostávajú zachované. Sumár zvislých zaťažení mám v poslednej sekcii. Pre výpočet odolnosti alebo únosnosti múriva znovu sa mi podhodí mnou zadaný druh múriva a znovu cez tlačidlo uložiť a pokračovať môžem prípadné hodnoty modifikovať alebo nechať hodnoty z predchádzajúcej verzii. Podobne pre sumáre výpočtu vidím, že múrivo hrúbky 300 mm, druh P2 P4 500, hrúbky 300 mm mi vyhovuje pre všetky kritériá pri murovaní na tenkú škáru, ale nevyhovuje pre klasické murovanie. Takže toto bol stručný sprievod programom, tlačidlami údaje o projekte sa môžem vrátiť k ľubovoľnej sekcii tohto programu. Samozrejme, môžem preskočiť časť zaťažení a môžem rovno počítať odolnosť s tým,
že zaťaženia nastavím v tejto časti manuálne, také, ktoré som si dopredu spočítal z môjho prípadu. V sekcii moje výpočty sa mi automaticky priradila verzia 2 bytového domu Alex, takže teraz môžem prepínať si medzi údajmi, ktoré som vypočítal vo verzii 1. Sumár vidím, že je tu múrivo P6 650 hrúbky 250 mm, prípadne verziu 2 pre múrivo P4 500 hrúbky 300 mm. Mám rovnako výsledky, ktoré po exporte cez wordovský dokument obdržím výstupný formulár. Takže to je všetko a prajem vám veľa úspechov pri používaní programu.